Milí priatelia, naozaj existujú ľudia, ktorí majú liečivú energiu a dokážu ňou uzdravovať iných ľudí? Na to, ale aj na iné otázky budeme hľadať odpoveď s mojim dnešným hosťom, psychotronikom, pánom Tiborom Michalkom. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Ďakujem, že ste prišli. S láskou. Tak naozaj existujú ľudia, ktorí majú liečivú energiu? Ja by som povedal na začiatok, že nejedná sa o liečivú, neliečivú, jedná sa o životnú energiu. Energiu ľudí. A je to o tom, ako sa cítite, ako vyžarujete, ako pôsobíte na druhých. Základ mojej práce ani nie je tým, že ľudí liečím nejakým podaním ruky alebo dotykom. Skôr je to, že všetko, čo my vnímame v živote, vnímame skrz emócie. A ako náhle tých emócií je viac prevažujúcich, ktoré nás dostávajú do trápenia, smútok, nešťastie, zlosť, to, čo nám odoberá energiu, všetko za tým všetkým je niečo, čo ja hovorím emočný kód. Emočný kód je vlastne malá energická vibrujúca bunka, ktorá vlastne nám spôsobuje to, že v tej realite vlastne rozznáme práve situácie, ktoré nás rozladia, ktoré nás trápia, ktoré nám spôsobujú pocit viny. A to sa snažím ľuďom pomôcť odstrániť. A v momente, keď náš mozog prestane rozmýšľať nad tým, čo je správne, čo nie je správne, prestane rozhodovať, posudzovať náš život, v momente, kedy vlastne ten emočný kód vyrieším, tých 25% energie, ktoré náš vlastný mozog odoberá pri všetkých týchto rozmýšľaniach, pri všetkých týchto tvorivých, pri týchto činnostiach, sa dostáva do ticha a táto energia sa vracia späť tam, kam má ísť. Do imunitného systému, do ľadvín, do peče, do celého nášho tela. Náš imunitný systém nemá nepremožiteľa. Jediná vec, čo vlastne nám robí problém, keď ho vypíname. Vypíname ho tým, náš mozog vníma realitu vonku a rieši niečo vonku. Čiže ako to vyzerá, keď ja prídem k vám do ordinácie a poviem, že ja neviem, bolí ma slepé črevo? Je to, skôr sa rozprávame o tom, čo dlhodobo riešite. Uh-huh. Čo dlhodobo riešite, riešite vzťahy, riešite problémy s deťmi, riešite problémy v pracovisku. Čiže to je skôr v takej psychologickej rovine? Áno, áno, skôr je to o tom. Uh-huh. Je to o tom viac menej, že v dnešnej dobe už veľa ľudí za mnou chodí s tým, že pozná, má nejakých priateľov, ktorí za veľmi krátku dobu prekonali obrovskú zmenu, kedy úplne zmenili vyžarovanie, zmenili prístup, zmenilo sa im život, zmenili sa im podmienky, v ktorých žijú. No a vlastne na základe toho ľudia za mnou chodia, proste, čo som s nimi urobil, že veľakrát mi povedia, a ja chcem. Neviem, čo ste robili, ale aj ja chcem. Aha, čiže podstate, oni si na svojich známych všimli, ktorí boli vaši klienti, alebo pacienti, alebo jak to mám klienti, nazvať? Klienti. Klienti si všimli, že veľmi pozitívny vplyv má tá vaša liečba, alebo tie vaše rozhovory s nimi na nich, a že teda aj oni chcú. Áno. V podstate, aby som vysvetlil, ja pochádzam z lekárskej rodiny. Môj otec bol onkourológ, ktorý ma stále učil. Ľadvina pracuje asi nejak takto, v nejakých rytmoch. Dlhodobo, keď riešime nejaké problémy, tá ľadvina sa spomaluje, spomaluje, spomaluje. A ľadvina nemá problém popracovať. Problém je, že to telo nemá energiu. Naše telo sa skladá z buniek. Každá bunka je, keď si predstavíte, ako nejaký dízlový agregát, potrebuje palivo, potrebuje kyslík a potrebuje niekam výfukové plyny. Palivo je kvalitná strava pre naše telo. Dneska vieme proste, ako, čo jeme 30 rokov, už tej strave nie je to, čo by tam malo byť. Dýchanie je najväčší problém dnešnej degenerácie, pretože nikto poriadne, s väčšinou sedíme, tlačíme na bránicu, tlačíme sa na pľúca, málo kto je dobre prekysličený. Robím také špeciálne dýchové cvičenia 4-krát do týždňa, kde 40-ročných ľudí učím dýchať. Väčšinou, aj veľakrát mám skúsenosť, že aj depresie sú spôsobené veľakrát u ľudí, ktorí boli športovci, prestali športovať a to práve to neprekysličenie tie organizmu spôsobujú týchto ľudí depresie. A to vlastne hovorí aj yoga, že treba vedieť dýchať, že to je základ zdravia. Všetky tie azijské cvičenia, alebo všetka tá múdrosť Ázie, čo prichádza, je v tom, že oni chodia cvičiť, keď sú unavení, aby nabudili energiu, aby naštartovali energiu tela. My ideme veľakrát, alebo tejto, ako tá západná kultúra ide cvičiť práve vtedy, keď má energiu. Mm-hmm. Čiže my ju ideme spáliť. Ale opak je pravdou, práve keď človek unavený, mal by jednoduché dýchové cvičenia. Mal by dať 30-40 krát nádych, výdych. Mám veľa klientiek, ktorí majú 70 rokov, ktorí mi nič nerobím, iba príjem k ním, porozprávam sa s nimi.
postavím ich, držím za ruky a poviem, a poďme, dáme si 20-krát nádych, výdych. Fakat mi povedia, že vieš čo, však ja odpadnem. Odpadne z toho, že energia začína v tom tele prúdiť. To je celé, celý zázrak proste je to správna strava, dýchanie. A posledná vec, ktorú by sme mali vidieť, ak som to trochu prirovnal k tomu dizelovému agregátu, tie výfukové plyny, to znamená bielu, je čistú vodu piť. Nie je sladené, viete, z Coca-Cola čo umiete? Neumiete do čistá nejakú podlahu. Takisto naše telo potrebuje čistú vodu. Čiže môže byť z vodovodu? Ja samozrejme. Nemusí byť nejak zvlášť ošetrovaná tá voda? Je ideálne, keď už z vodovodu, si dajte tú vodu, dajte najprv do nejakého džbánu, aby aspoň pol hodinu stalo na svetle tá voda, aby získala nejaké informácie, lebo všetko z toho informačné toky, aby získala informácie, ja hovorím z vesmíru, a potom ju píte. Ja som mala priateľa, ktorý dával na noc vodu do chladničky. Každý máme nejaké zvyky, každý niečomu inému veríme. Podstatné je, aby to veľakrát pôsobí aj ten placebo efekt, aby to vo vnútri človeka pôsobilo a aby človek tomu veril. A čo pokladáte za správnu stravu? Správnu stravu? Rezeň. Nie, inak povedané. Je úplne jedno v podstate, čo jete, ak ste v rovnováhe, ak ste v kľude. V dnešnej dobe rezeň. Teraz som nedávno čítal taký článok, že dneska to mäso obsahuje toľko veľa antibiotík, že je úplne jedno, čo jete. To telo to prijíma rôznymi spôsobmi. Takže strava by mala byť, keď sa pozrite na mňa, asi nemám veľmi dobrú vyváženú stravu, pretože tiež mám istú nadváhu, ale v globále... Ale cítite sa v pohode? Ja sa cítim v pohode, ale je to možno tým, že ja veľmi neskoro chodím spať, pretože práve s tým klientom veľakrát až do polnoci u nich sedím a niekde pracujeme, takže nemám tú správnu, možno životosprávu, ale napriek tomu ráno sa o pol piatej budím stále vyspatý. A správna strava, to, čo vám chutí, jedzte. Keď ste v kľude, keď ste v pohode. Čiže kilo cukríkov. Cukríky nie. Cukrík by som zrovna neodporučil. Cukríky zasa sa hovorí, že mal som jedného výborného priateľa, ktorý je biochemik. Keď má človek potrebu jesť cukríky, tak je to väčšinou za tým, všetko sú pliesne, ktoré v tele máme. Aha. Takže zase, viete, tak cukríky nie. Ideálne, ja veľmi preferujem hlavne zeleninu. Mne veľmi dobre robí, keď idem niekde na cesty, surovú kapustu. Kapusta podľa môjho názoru je všeliek. Koreňová zelenina všeobecne, ktorá je u nás, je u nás pre nás veľmi dobrá. Veď si vedomte, že všetky citrusy, ktoré my tu jedávame väčšinou v zime, otvárajú pory, pretože oni sú stavané na teploty, na teplé kraje. Čiže citrusy nás ochladzujú. A väčšina, keď pamätám ako zo svojho detstva, citrusy boli stále v období Vianoc. Čiže to nie je dobré? Je to dobré, ale v lete, nie v zime. Druhá vec je citrus, ktorý bol utrhnutý zo stromu ešte pred dozrením, kým to tu dojde. Koľko vitamínov vlastne sebe má. Ale to nie je o tom, nie je o tom, aby som teraz to rozoberal, skôr rozoberám tú mentálnu stránku, keď sú ľudia v pohode, to telo zvládne všetko. Hovorím, ako imunitný systém, keď funguje, keď mu ten mozog neberie energiu. Mozog, náš ľudský mozog, vlastne pracujúci mozog sa volá myseľ. A tá myseľ funguje na princípe energie. A tá energia vzniká, berie ju z tela. A niekde tá energia chýba. Dobre, no rozprávame sa o dýchaní, o strave, o čistej vode. A čo tam je psychotronické? Psychotronické sú naše emócie. Skrze naše emócie vnímame realitu. Každý deň, každú sekundu, každý moment vnímame situácie okolo seba skrze emócie. Emócie, keď prevládajú väčšinou tie ťaživé, že sme smutní, nešťastní, máme pocit viny, za tým pátram, čo vlastne za tým je. A väčšinou tie emócie, veľakrát prídu ku mne klienti, poviem, a nehovoríme ani príbeh, stačí iba tú emóciu navnímať a tie emócie sa pomocou istých techník snažím zlikvidovať. Uh-huh. A každý pacient alebo každý klient vám porozpráva svoj príbeh, alebo ani to netreba? Nie. Veľakrát napríklad robím také veci, že prídu partneri, ktorým poviem, aby ste skvalitnili svoj vzťah. Vysvetlím vám, ako funguje život z môjho pohľadu. Kvantová fyzika hovorí, že pozorovateľ na základe svojho nastavenia a pozorovania ovplyvňuje pozorovaný subjekt. Čo to znamená? To znamená, že keď sme vo vzťahu, tak ja sledujem vás a vnímam, ja som v toho pohľadu som pozorovateľ, vy ste pozorovaný subjekt. Lenže funguje tzv. Dualita a vo vzťahu, kde sú dvaja, aj vy ste pozorovateľ a ja som pozorovateľ. Aj vy ste pozorovaný subjekt a ja som pozorovaný subjekt. To znamená veľmi jednoducho to,
veľakrát robíme to, čo ten druhý nemá spracované. To znamená, že keď ja som trpel, že moje v detstve napríklad jeden z rodičov robil, neviem, bol alkoholik alebo čokoľvek, u nás sa to nestalo, ale všeobecne, tak môj partner bude s tým mať problém. Bude s tým mať dovtedy problém, pokiaľ ja ten problém nevyriešim. Preto veľakrát hovorím ľuďom, ktorí prídu ku mne, nehovorte mi prosím, čo vám vadí na jeden na druhom. Nehovorte o sebe, nehovorte o mne, nechcem, aby ste sa uražali. Príďte ku mne, navnímajte to a to vyčistíme. Tie vzťahy sa po dvoch, troch sedeniach veľmi výrazne menia. Dokonca som mal klienta, ktorý ako klasický manažer každý deň potreboval 20 km denne bicyklovať alebo behať 3 hodiny a povedal mi, že po 4 sedeniach hovorí, by si neuveril, ja nie som nervózny, ja vôbec neviem športovať a ja sa teším večer na pohár čaju s mojou ženou. Pretože reakcia nášho mozgu na situácie, na vypäté situácie je tá, jedna z tých reakcií, že dá povel nad obličkám, aby produkoval väčšie množstvo stresového hormónu kortizol a to v podstate akoby infikovalo našu krv a my ju potrebujeme dať niekam zo svojho tela vonku. Čiže to je po tej chemickej stránke. Inak povedané je, ak vy mi ukazujete niečo, čo ja nemám v sebe spracované, vo mne to odoberá obrovské množstvo energie. A keď tí dvaja ľudia, ktorí sebe jeden druhému niečo ukazujú, majú si odobrať energiu, je veľmi ťažko sa navzájom sedieť spolu. Vzťah alebo láska, ja hovorím, je o akceptácii, je o sebapoznávaní. O tom je ten vzťah. Základ toho vzťahu je o sebapoznávaní. Lebo to, čo nevidím sám seba, to, čo nechcem prijať sám sebe, že proste som taký, ak ten druhý mi to ukáže. Čiže vy vlastne neliečite choroby, ale liečite vzťahy a nálady. Inak by som povedal. Pomáham ľuďom ušetriť ich vlastnú životnú energiu. Pretože najprv je energia. Lebo viete, keď napríklad chcete pohnúť prstom, najprv v hlave dostajte myšlienku. Myšlienka je vibrácia. Tá vibrácia prejde istým procesom, až nakoniec ten prst sa pohne. Čiže na to, prečo sa nám dejú veci, prečo máme rovnaké myšlienky v rovnakom období. A tie myšlienky nás veľmi trápia. Prečo ten mozog non-stop ide? Prečo ľudia 95% času idú na autopilota? Spýtajte sa ľudí. Rozmýšľal si nad tým, keď si sem kráčal. Ako funguje, ako je možno, že kráčeš? Ako je to možno, že tie nohy spolupracujú? Rozmýšľal si nad tým, že čo ťa prvé napadlo dneska ráno? No nerozmýšľal. Nikto, pretože idú na autopilota. Už dopredu ste mami sadnú do auta, povedal, dneska bude zápcha. Však naše vedomie vytvára našu realitu. Čiže neriešime veci vonku, riešime vo vnútri. Keď sa to telo ukludní, keď prestanú tie myšlenky. No dobré, a čo keď je zápcha? Naozaj? Lebo je každé ráno zápcha? To je také diskutované, to je na ďalší príbeh, proste, ale keď ste nastavení na to, dneska plynulo pôjdem do školy, tak zápcha málo kedy tam stáva sa. No musím to vyskúšať. Ja som napríklad nastavená na to, že dostanem Nobelovú cenu a stále nič. No viete, to je tak. Tak, ako sa dá riešiť ľudia, ktorí dneska prídu za mnou a majú nejaký problém, ten problém má to čistenie má dva stupne. Pardon, ja som východňal, tak sa to mylím. Prvý stupeň je čistím tú emóciu, ktorá je momentálne, ktorú momentálne predsťuje. Ako náhle to vyčistíme, sa väčšinou pýtam, povedz mi, čo ťa prvé napadne z tvojho detstva. A stále dojdeme do nejakej situácie z detstva, ktorú potrebujeme vyčistiť. Je to veľmi jednoduché, to je to podobné ako v počítači. Keď chcete hodiť nejaký papier do koša, to je prvý stupeň. Druhý stupeň musíte aj ten koš vysypať. Náš mozog je nič iné, iba je biologický počítač. Čiže keď pochopíte si princíp fungovania toho počítača, tak ho vyčistíte zrazu. Ten zápis tam nie je a nie je, prečo už vytvárať tú realitu na základe tohto zápisu. To znamená, ak ste pamätáte, rodičia sa stále hádali doma. Boli hádky doma. Vy iný model doma nevytvoríte. Buď si nenájdete partnera, alebo sa budete hádať. Tieto modely chovania sú až tak silné, že mnohokrát prišli ku mne dámy, ktoré mali problém počať dieťa. Len preto, lebo majú veľmi ťažké, mali spomienky na detstvo. Až keď sme to vyčistili, proste zrazu s tým partnerom mi zavolali o rok a pol, že zrazu to dieťa majú. Pamätám si, že no to je krásne. Veľakrát prišli ku mne ženy po 40-tke, s presvedčením boli rozvedené, že u nej asi už si život nikoho nenajdu. Do 3 mesiacov, keď začal som nevieriť, do 3 mesiacov našli životné lásky a fungujú vo vzťahoch. Všetko je to iba o nás, nielen o tej zápke, je to o tých našich vnútorných nastaveniach. A keď ste vnútorne v pohode, imunitný systém funguje, nemôžete byť chorý. Veď si uvedomte len, všetkému venujeme vonku pozornosť. Všetkému, čo je choroba? Choroba je iba informácia tela, že áno, zastav sa, niečo nie je v poriadku. Je to niekde nedostatok energie niekde.
Takže keď sa zastavíte a zrazu si začnete cvičiť, jednoduché cvičenia, že začnete dýchať, sa vyrovnáte, vystavíte, na chvíľu sa zastavíte. To telo veľmi rýchlo zregeneruje sa a zrazu začnete vnímať trošku inak niektoré veci. Keď s tými ľuďmi sadnem, vysvetlím niektoré, robím prednášky po Slovensku a im vysvetlím tým ľuďom, ako funguje naše vnútorné presvedčenia, čo s nami robia. Viete, ono vy nie ste nič iné, iba to, čo ste za celý život ste sa naučila, čo ste prijala, ako uznala za múdre, vaše predstavy, vaše kréda, vaše idei, to vás vytvára. Ľudia majú, dneska majú obrovské množstvo ľudí, chodí za mnou s tým problémom, že keď stratia prácu alebo skrachuje ich firma, pritom zabezpečení, že čo bude robiť. A on nič, doma sedia, alebo sa prejde, chod sa prejsť. A on, prečo potrebuješ niekam ísť? Ja neviem, ráno o 8 musím niekam ísť. A on, vieš prečo? Pretože nový návyk trvá 20 dní. No, to je 20 dní, keď niečo robíš, svoj nový návyk. Keď to robíš dlhšie, hovorím, stáva sa to presvedčením. A hovorím, 8 rokov na základnej škole si chodil o 8 ráno do školy, o 4 naspäť, o 4 po obede naspäť. Potom 4 roky na strednej, potom 5 rokov na vysokej. A zrazu tie 8 ráno nemáš kam ísť. Tí ľudia sú až v strese, ako je to možné, čo sa má deť. Život je, pravím, je trvalý proces zmien. A paradoxne, my sa každej zmeny bojíme. Čiže tak ako dneska máme, dneska koža sa nám rozpadne za 7 dní. Za 7 rokov sa každá bunka nášho tela odumrie a vyrastie nová. Čiže vlastne v skutočnosti my nemáme viac ako 7 rokov. Ale zase sa hovorí, že tí ľudia, ktorí často majú zmeny, a to vlastne potvrdzuje to, čo vy hovoríte, tak sú dlhšie takí čerství, pretože sa musia vždy prispôsobiť tým zmenám. Že proste nepadnú do takého stereotypu. Tak. Je taká múdra veta, že všetko dobré nás zabíja. Čiže my keď prestaneme vnútorne bojovať a túžiť po niečom, veľakrát, keď prídu starší ľudia, ktorí sú chorí, a poviem, povedzte mi, napíšte mi na papier, čo ešte chcete zažiť? Oni už nemajú sny. Oni už nevedia, oni nebudú radi, keď ráno prežijú. Ja mi ten život musí byť strašný, lebo zapneš telko, čo robíš celý deň? Stereotyp. Ako náhle viete na tú ulicu, sa nadýchnete, pozrite doľava, doprava a začne vnímať, aké krásne stromy tam sú, akí ľudia, keď začne vnímať ten život, nielen skrze oči, ale skrze vnímanie. Uvedomte si, že mám veľa klientov, ktorí sú obchodníci v multilevel marketingu, priamy predaj robia a im vysvetľujem, že z nášho prejavu iba 7% je význam slov. 38% je intonácia hlasu, to znamená, ako hlasovo potvrdíme tomu, čo rozprávame, ako tomu veríme. A 55% je reč tela. To znamená, že 93% je neverbálna komunikácia. Ak sa ráno pohľadáte s partnerom a príjete do roboty, máte niekoho niečo presvedčiť. Aké máte vyžadovanie? A vaša emocionálna inteligencia je asi na akém úrovni? To vám nikdy nikto nevysvetľoval. Proste nás stále učili niečo sa naučiť. Veď je úplne jedno, čo rozprávate. Podstatné, čo vyžarujete. Viete sa ma veľmi dobre, že keď sadnete vedľa niekoho negatívneho, depresívneho človeka, no tak tam vydržíte 5 minút a vás to vystrelí preč. Ja si to nevšimnem. No, ale veľakrát, bohužiaľ, my zotrváme v situáciách, ktoré nie sú pre nás prospešné. A potom prijete domov takto vyčerpaní z energie, prijete domov a sa s tými svojimi najbližšími, ktorých ste si vybrala, ako vytvorila ste si rodinu, s nimi sa prehádate a im zoberiete energiu, ktorú ste stratila v práci. Lebo alebo niekde. To všetko dáme. Koľko máte klientov? Ste hovorili, že pôsobíte po celom Slovensku, dokonca aj v Čechách. Veľa cestujem, áno, to je pravda, ale povedal by som tak, a neviem, ako som začal. Jedného dňa proste začali za mnou chodiť ľudia, proste by som im pomohol. Celý život som mal ten dar, vedel som rozprávať vtipy a smiech, ako viete, vysoká vibrácia života. Vedel som ľudí rozosmiať. Ale čo tak matne, keď tak niekedy si tak pozriem si niektoré zápisy, cez 700 vak bolo u mňa ľudí. 700? Cez 700 ľudí. Dokonca bol u mňa palestínsky profesor, ktorý vyučuje vo Viedni na vysokej škole. Boli u mňa Nemci, boli ľudia z Ameriky u mňa. A neviem, ako to proste, tak došli ku mne. A ako ste s nimi komunikovali? V angličtine. V angličtine. Paradoxne, veci, ktoré robím na podvedomej úrovni, keď čistíme tie veci, musí stále klient rozprávať v svojom rodnom jazyku. Mal som klienta, ktorého som nevedel mu pomôcť. Nevedel som, a bol to môj dobrý priateľ. Nevedel som s ním pohnúť, proste ako tie zmeny u neho nejaké... A nie preto, že to bol tak veľmi blízko vás človek? Nie, na tom to nezáleží? Nie. A s týmto klientom a sme robili proste, pretože si stále predstavujete to spomienku z detstva a zo pár fráz vravíte.
A je, u neho to nefungovalo. A potom raz som spýtal, že prosím ťa, ty si z Košic a ty si v detstve rozprával po maďarsky však. A on ráno. A som musel napísať na tabulu vety, ktoré, aby rozprával po maďarsky. Tak som tak potvrdil, že nejaké školenie v angličtine, môžeme si tam vysvetliť, čo je ako proste, ale stále im poviem, toto budeme robiť, ale musíš to hovoriť v svojom jazyku rodnom. No dobré, ale ten palestínsky profesor po anglicky sme iba rozprávali, on tie frázy, ktoré robíme a tú predstavivosť mu poviem po anglicky, ale potom už musel v svojom jazyku. Mm-hmm. Čiže vy chcete, aby nejaké veci zopakovali tí ľudia? Áno. Aha. Že máte nejaké formulky, ktoré treba zopakovať, áno, a to pomáha. Áno, áno. To je ten proces čistenia tých emočných kódov. Uh-huh. Čiže ja by som prišla do vašej kancelárie a teraz by sme si sadli, aby sme sa rozprávali? Áno. A potom tak to sedíme od seba sedíme. Niekedy niektorí ľudí, keď vidím, že sú nervózne, mu skľačú oči, chvíľu ich podržím. Ja mám ten dar, som prežil také dve mimotelové zážitky. A ja mám 70% dňa, ja mám ticho v hlave. A čo to znamená? To je, keby som bol 70% dňa, zažil som 19 rokov pri operácii klinickú smrť. Čiže som na 10 minút, zlyhalo mi tam srdce. A druhýkrát som v 36 rokoch zažil veľmi vyčerpávajúci stav, sa tomu hovorí stav otvoreného vedomia, kedy som, bol som mimo tela, videl som sám seba, videl som, akéby z 3 metrov som sa videl, pol dňa som bol, akéby som bol preč. Som si nepamätal vôbec nič, čo to bolo, bol som úplne niekde inde. Veľakrát mám doslova do písmena, keď stretnem ľudí, ja navnímam tých ľudí a navnímam veci, ktoré nemám odkiaľ vedieť, proste aj niekedy tí ľudia sami nevedia to. Proste niečo cítim v tých ľuďoch a to, čo cítim, to snažím sa im odprezentovať. A je už iba na nich, ako to budú riešiť. Tiež je pre mňa obrovskou cťou a motiváciou, hlavne keď mi príde cez týždeň 10 SMS-iek. Ďakujem, že si. Takže sa teším. Tak to iste. Snažím sa to. A to vlastne, keď ste mali tieto dva takéto ťažké zážitky, potom ste si povedali, že... Nič som si nepovedal, pretože mne sa začalo, niektoré veci začali sa meniť. Ja som vôbec nemal predstavu, čo budem robiť. Akože si, že jedného dňa budem robiť to, čomu sa dneska venujem. Ono to po rokoch vyvstalo, že som sa snažil každému pomôcť. Vnímal som u ľudí problémy, vedel som im poradiť, čo sa s tým dá robiť, ale... A s časom prišlo to, že zrazu tí ľudia... Predstav som si vnímať druhých, začal som vnímať seba. Veľmi som im chcel pomôcť. A pochopil som, že to všetko vonko iba o mne. Až keď som dosiahol tú harmoniu vo vnútri, tú naplnenosť, tú radosť vnímania, tak vtedy som si dovolil začať ten život užívať. A vtedy začali za mňa ľudia chodiť. Hej, ale ste hovorili, že máte, alebo mali ste dohromady 700 alebo vyše 700 klientov. To musí veľmi vyčerpávať. Je to vyčerpávace, ale mňa to baví, mňa to teší. Proste tým, že robím tie svoje pravidelné očistné techniky, proste ja sa viem natiahnuť energie. A tá očistná technika teda spočíva v tom, že... Najprv máte dýchanie? Ja robím s mojimi ako známymi a s klientmi robím tzv. Dynamické meditácie spojené s čistením emočného kódu. Ale ja si ešte mám také špeciálne cvičenia, ktoré robím. Uh-huh. Čo nechcete bližšie hovoriť o tom, že čo? Dobre, a existuje nejaký klub psychotronikov, alebo stretávate sa, alebo na nejakej báze? Ako viete čo, bol som... Vymieňate si skúsenosti? Bol som na... Keď sme začali otvárať tieto danosti, bol som v Prahe na kongresoch, bol som v Polsku, bol som v Čechách, bol som na Slovensku. A nejak som... Nikto mi nedával odpoveď to, čo cítim, ako je to možné. Sedel som veľmi veľa úžasných ľudí tu v Bratislave, v Košiciach, na Ukrajine som sedel, poznám jedného výnimočného Rusa a veľmi veľa z týchto ľudí, za ktorý, ako v podstate dá sa povedať, že im veľa vďačím za to, že mi začalo niektoré veci otvárať. Začalo mi rozprávať o veciach, ktoré sú ťažko pochopiteľné v tomto bežnom živote, ale tieto všetky danosti sa mi potvárali a viac menej oni mi vysvetlovali vlastne, že prečo je to tak. No a možno tým, že na vysokej škole som miloval fyziku, až tá kvantová fyzika mi dala odpoveď na to, ako je možné, že to, čo robím, že viem to robiť. Mm-hmm. Tá kvantová fyzika presne popisuje tie myšlenkové, tie energické pochody a tieto veci.
A vy ste spomínali, že ste z lekárskej rodiny, že váš otec bol onkolog. Onkourológ. Onkourológ. Čo ste boli vy svojim pôvodným zamestnaním, povolaním? Ja som robil, mal som stavebnú firmu a robil som v obchode. Čiže vôbec nič také podobné? Nie. To je zaujímavé. Ale hovorili ste, že spolupracujete aj s nejakými hematológmi. Mal som kolegyňu, ktorá momentálne išla na matersku, hematolička, ktorá vlastne u mňa v kancelárii sme spolu pôsobili. A verím, že budeme pôsobiť naďalej, keď sa vráti z materskej. A bolo to veľmi pre mňa fascinujúce to, ten pohľad hematologičky, pohľad biochemika, ktorý mi len dotvárali tú celistvosť človeka. Trošku myslím, že je problém to, že dneska lekár, ktorý je odborník na plúciar, sa zamerá na plúca. Ten, ktorý zaberáme sa na... Že úzko špecializovaný. Ja stále hovorím, že telo nie je celok, len to, čo vidíte, celé telo, ale aj to jeho okolie je celo. A vy v podstate, keď sa pozrieme obidva rovnakým smerom, ja tam uvidím strom, vy vidíte asfalt. Z nejakého dôvodu si každý všimá niečo úplne iné a toto je naše okolie. Čiže keď začnem chvíľu rozprávať s ľuďmi a začnem mi rozprávať o tom, že čo im vadí, kde pôsobia, kde, čo robia najradšej, alebo kde sa najčastejšie zdržiavajú. Pre toho viem usúdiť a viem navnímať tých ľudí, čo ich trápia a kde začať a čo urobiť. A po koľkých sedeniach človek cíti nejakú úľavu? Už po prvom. Už po prvom? Fíha. Tak musím sa k vám prihlásiť. Stačí, mám chalanov, ktorí chodia ku mňa len cvičiť. Len cvičia, nechodia na sedenia. Boli raz, pre prvom cvičení, zrazu sa dostaneť do stavu, že máte ticho v hlave. Sa vám všetko darí, v práci vám, ste v kľude, nie ste nervózni, nemáte žiadny termín, všetko vám ide plynulejšie. Stačí vám tú hlavu vypnúť, ako sa laicky hovorí. Čiže to spočíva v tom, aby si proste ten mozog oddychol. Mozog, ešte raz opakujem, mozog, keď pracuje, vytvára, pracujúci mozog sa vás volá mysel. A mysel používa iba všetky zápisy, ktoré máme v svojom podvedomí, ktoré máme niekde uložené. Všetko, čo iba presvedčenia, všetko, čo máme naučené, všetky kreda. A on teraz zvažuje, ešte aby to nebolo malo, je tam logika a je tam emócie. To znamená, čo musím a čo chcem. A toto všetko nám berie 25% energie tela. Mozog nie je veľký v pomere k telu, ale ten odber je obrovský. Preto sa niekedy hovorí vtipne, že myslenie bolí. A ako náhle predstavíte do stavu, že predstavíte myslieť, že tá energia sa vráti tam, kde má, a telo začne sa dávať do poriadku same. Hovorím, imunitný systém nemá nepriateľa. Jediný problém je, keď ho vypíname. Teraz začal som aplikovať aj sám na sebe, pretože je to výborná vec. Aplikáciu vchádzať do studenej vody. Mal som kolegu, ktorý bol ľadový medveď proste. A celú minulú zimu ma ťahal, ale som stále niečo robil. A musím potvrdiť, že mu ďakujem za tento nápad, lebo je to úžasné. Zrazu sa už nepotrebujete ani horúcu sprchu doma. Zrazu sa lepšie cítite, lepšie vnímate. Čiže chodíte si zaplávať? Nie, zaplávať to je zase zlé slovo. Najprv začínam vchádzam do studenej vody a chcem nabehnúť 2, 4 až 8 minút, aby som vydržal v tej ľadovej vode. Pretože náš imunitný systém, keď je v komforte, nepotrebuje pracovať. Ja, respektive, nepracuje až tak, ako by mal pracovať. Keď letí do tej ľadovej vody, ten šok proste spôsobí, že on sa pustí naplno. No ale ten šok? Vydržáte. V podstate my robíme šoky sami sebe roky, 30 rokov. Veľakrát hovorím ľuďom, že zoberte si meter a teraz pozrite si, aká je priemerná dĺžka muža alebo ženy. A teraz otrhnite ten úsek, koľko by tam malo u mužov, myslím, okolo 75. Teraz otrhnite svoj vek. A teraz z toho metra uvidíte, aký dostanete papierik. A dávam otázku, naozaj sa vám chce ešte, a čo len sekundu venovať pozornosť nejakému problému. Bol som dokonca na párkrát som bol pozvaný na sedenia, takéto psychologické sedenia, kde sa riešili problémy. Odchádzal som s tým, že som sa postavil a povedal som, že prosím vás, 3 hodiny ste venovali pozornosť problémom. Čo myslíte, čo budete priťahovať do svojho života? Nie, jednoduše to vyčistiť, zavrieť oči, vyčistiť to a o to. Každý človek nám z nejakého dôvodu do toho života prišiel. Ten človek, či keď nám aj ublížil, z nejakého dôvodu k nám prišiel, niečo má odohrávať. Všetko iba jedna obrovská jednota, je všetko iba jedna energia. I od roku 1905 bolo dokázané, že atom nie je žiadna hmota, je to iba energia. To znamená, my sme zložení z atomu. A všetko je, energia má tri, ale podstatné je vibrácia. Čiže rovnaké vibrácie sa priťahujú.
preto aká tých partnerských vzťahov, keď poviem, keď jeden druhým povie, to ty. Moment. Ale keď všetko, čo máme vonku, definovať je o nás. Čiže preto hovorím, podstatné je, ako nám sa dostane do stavu ticha v hlave, dostane sa do stavu vnímania. Keď dostane do stavu vnímania, naše telo začne silnieť. Sme zdravší, sme príjemnejší, inak vyžarujeme, zrazu sme úspešnejší vo vzťahoch, v práci, kdekoľvek. A je to dosť markantné, citeľné vlastne tým okolím. Veľa mojich klientov povedal, ja necítim nejaké zmeny, ale ľudia mi začali hovoriť, že som nejaký iný. Ja hovorím, tak necítiš zmeny. Nie je to lepší. Zrazu príjemnejšie sa s tými ľuďmi sedí, príjemnejšie sa s nimi rozpráva. Veď si uvedomte, že čokoľvek robíme, stále je to iba o životnej energii. Pôjdete spolupracovať s niekým, kto nemá energiu, však doniesie tam iba problémy. Prečo top manažeri sú väčšinou tak do 38 rokov? Vtedy máme ešte životnú energiu. Hovorím, že od 35 do 65 končí tá demoverzia úspešného života a potom začína to reálne, to, kvôli čomu sme tu. Život nie je cieľ, život je hra. Len my nikto nám nedal tie pravidlá tej hry a my ich musíme nájsť sami. No, pán Michalko, ja vám držím palce, aby teda čo najviac klientov bolo spokojných a vyrovnaných a aj čo najviac ľudí. A ďakujem, že ste prišli. Ďakujem pekne. Bolo mi cťou. Ďakujem, milí priatelia, že ste boli s nami.